Milý pedagogický a nepedagogický zbor, drahí spolužiaci. Ak neviete, kto sme, dovolte mi predstaviť najvýraznejšie osobnosti našej triedy. Dámy a páni, Maťo Kučík, Maťo Zakývaj a ďalší. Naša trieda sa nachádza na druhom poschodí Ačka. Nevýrazná trieda v rohu nás vystihuje viac než dosť. Za 4 roky na tomto gymnáziu sme obdržali titul najtichšej triedy. Minimálne na hodinách to tak bolo. Síce sme neboli vyslovene problémoví, no pani profesorka Hanulíková po roku učenia dejepisu v našej triede radšej prešla na polovičný úväzok. Náhoda, pomyslíte si. No. Po jednom roku strávenom v našej triede učením matematiky si aj pán profesor Procházka vzal radšej na 2 roky voľno. Drahí učitelia, touto cestou sa vám chceme ospravedlniť. My sme počas adaptačného kurzu zložili sľub mlčanlivosti a značením prehlasujeme, že sme ho 4 roky poctivo držali. Vopred upozorňujeme, že tento sľub platí aj počas maturít. Mnoho štúdií dokazuje, že je zdravé, keď sa človek rozpráva sám so sebou. Nemáte za čo. Našli sa však aj takí, ktorí si naše ticho vyslovene užívali. Parafrázujem, ja som sa u vás cítil dobre, u vás bolo také príjemné ticho. Pán profesor Kručaj, nám s vami bolo dobre tiež. Minimálne pokiaľ neprišla filozofia. Bol to boj, no predsa sme si z filozofie odniesli aj niečo užitočné. Veď tu viem, že nič neviem, alebo nič nie je, keby aj niečo bolo by to nepoznateľné a keby to aj bolo poznateľné, toto poznanie by bolo nezdeliteľné, určite využijeme pri maturitnej odpovedi. Pán profesor Šujak, prvý rok slovenčina, druhý rok dejepis. Nie každý sa odhodlal s dejepisom pokračovať. Vlastne sme sa odhodlali iba 2. Našu voľbu však neľutujeme a dúfame, že ľutovať nebudete ani vy o týždeň. Pani profesorka Závadzká nás naučila, že matematika nie je len o číslach, ale aj o prežití. Sciotesty? Žiadny problém. Už v 2. ročníku na projekte ste nám ukázali, že písanie bakalárky bude veľká zábava. Navyše, vďaka vám dnes vieme, že aj zarovnanie textu vo Worde môže byť taká malá maturita. Pán profesor Cudrák, nás ste síce matematiku nikdy neučili, no v prváku na koncoročnej chate ste si s nami zažili drámy, ktoré neuvidíte ani v španielskej telenovele. Keď už sme pri tom Španielsku, pani profesorka Holincová, ďakujeme vám za všetky školské akcie, ktoré ste pre nás zorganizovali. Pevne veríme, že potom, ako sa 5 z nás stratilo počas výletu v Barcelone, na nás len tak ľahko nezabudnete. Máme vás veľmi radi. Gracias por todo y te extrañaremos. Pani profesorka Erika Hrenáková, ďakujeme za výborné dištančné aj prezenčné hodiny nemčiny. Vďaka vám sme sa zlepšili aj v nemeckom Pexese a budúci rok ideme na majstrovstvá sveta. Pán profesor Chvojka, vám ďakujeme za výborný výlet do Viedne, kde sme sa naučili objednať si hranolky vo viedenskom McDonalde a za kreatívne hodiny, počas ktorých sme sa naučili spievať nemecké pesničky. Pani profesorka Vráblíková, keď sme na vaše hodiny často meškali, a tým my, myslím chalanov, ktorí chodili na obed, vždy ste nám deň spríjemnili svojim vrúcným úsmevom a príjemným prístupom. Pani profesorka Bušíková sa tiež pridáva do skupiny učiteľov, ktorí to s nami nezvládli, a tak si zobrala 3-ročnú dovolenku. Gratulujeme. Pán profesor Skácel, napriek tomu, že sme s vami strávili iba pár mesiacov, to, aký ste skybidi, sa nám zapísalo do srdečka. Pán profesor Kortman, vy už to tiahnete s druhou skupinou angličtiny 4 roky. Tá istá skupina, tie isté tváre a áno, občas aj tie isté chyby. Okrem angličtiny ste niektorých z nás vytiahli aj do prírody v rámci DOFE, kde sa ukázalo, že okrem trpezlivosti máte schopnosť odpovedať na otázky typu kedy už tam budeme s úsmevom. Okrem modlitieb ste nás pani profesorka Hrenáková aj doučili syntax v 2. ročníku. Vaše pracovné listy máme odložené dodnes ako študijný materiál. V 3. a dokonca aj 4. ročníku na slovenčinu neučil nik iný ako pani profesorka Žibúnová. Vieme, že našou neochotou odpovedať na vaše otázky sme vás často vytáčali, no tiež vieme, že napriek tomu nás máte radi. My vás tiež,
Vaše diktáty a slovné cvičenia už tak moc nie. Pani profesorka Božková, ste jediný pedagóg, ktorý to prežil s celou našou triedou všetky 4 roky. Ďakujeme, že ste nás objavili naše skryté talenty. Práve vďaka vám sa mnohí z nás mohli umelecky realizovať. Časopis Rozhľad je krásnou spomienkou na časy prežité tu na gymnáziu. Pani profesorka Semančíková, na svetovej literatúre ste nám oprášili spomienky z učiva z 1. ročníka a analýzou úryvkov ste zvýšili našu šancu úspešne odmaturovať zo slovenského jazyka. Na dejinách umenia ste zase obohatili náš kultúrny život a inšpirovali ste nás. Pán profesor Kuka, nikdy ste nesklamali v ozvláštnení hodiny, či už videjkom alebo hrou. Dokázali ste nám, že biológia nie je len o biflovaní. Pani profesorka Hegedušová, vaše hodiny nás taktiež nikdy nesklamali. Na príkladoch zo života ste nám hravo vysvetlili zdanlivo náročnú teóriu. Pán profesor Jalakša, vďaka vám sme sa dozvedeli kľúčové veci. Ako napríklad to, že život je o kompromisoch. A čo iné nám ostáva, keď okrem volejbalu nič iné hrať nevieme. Pán profesor Kušnier, vy ste sa nás pokúsili presvedčiť o opaku na netradičných športoch. Náš výkon nebol vždy 100%, no našu snahu ste vždy ocenili vy, pani profesorka Štefancová. Pani profesorky Hiklová a Fórová, u vás sme zistili, že na počítači sa toho dá aj viac, ako len hrať hry cez Free. Ja pri Freeve ostávam, no moji spolužiaci nie. Vďaka vám z nich budú úspešní programátori a zároveň moji osobní asistenti, keď mi vypadne internet. Ja som si dokonca musela aj kvôli vám prerábať celý make-up. Týmto našim príhovorom by som vám to chcela vrátiť. Preto dúfam, že keď ste sa ráno chystali, dali ste si vodiodolnú maskaru. Náš milovaný triedny, na Messengeri existujú 2 skupiny 4. B. Jedna oficiálna, v ktorej nám čistíte žalúdok za absencie, a tá druhá, kde si posielame domáce úlohy. Tá druhá má názov Ľubových jasní, čo je celkom dosť výstižné. Od prvého týždňa ste sa k nám správali ako k vlastným deťom. Kvetinky potom rozdáme profesorom na konci. A potom by sme chceli poprosiť prvú B, aby prišla k nám do triedy si vyzdvihnúť dary. Ďakujeme. Vidí, že sa okolo mňa točíš. Nevadí, že sa točíš okolo nás.